Dnes vám ukážeme, ako správne zapojiť termostat. Na zapojenie budeme potrebovať Skúšačku napätia, skrutkovač a kliešte. Najprv sa uistíme pomocou skúšačky napätia, že obvod nie je pod prúdom. Potom rozbalíme termostat z balenia. Následne zapojíme podlahové čidlo. Ďalej zapojíme ostatné vodiče do termostatu podľa schémy v návode, ktorý je súčasťou balenia. Potom oddelíme predný panel termostatu, jemne ho vysunieme a potiahneme smerom nahor. Zadnú časť termostatu pripevníme k stene pomocou skrutiek. Následne zapojíme konektor do termostatu. Potom termostat nasunieme do vodiacich výstupkov na základni. Teraz môžeme zapnúť istič. Termostat sa zapne a spustí. Pre pripojenie termostatu k telefónu najprv na termostate zapneme Wi-Fi pomocou otočného voliča. Následne si do telefónu stiahneme aplikáciu Smart Life. V aplikácii klikneme na tlačidlo plus a zvolíme možnosť Add Device. Termostat sa zobrazí v aplikácii, klikneme naň. Následne zadáme údaje Wi-Fi siete, ku ktorej chceme termostat pripojiť. Po pripojení môžeme termostat pohodlne ovládať cez mobilný telefón. Sledujte nás a zistite, ako môžete ušetriť s našimi termostatmi.